chcel chrániť zákon. Preto som sa dlhšie rozhodoval pridať sa k vám a robím to aj z úcty k môjmu otcovi. Aby sme my traja vždy stáli na pravej strane zákona. Navždy. No veľmi rýchlo pochopil, že policajný odznak... Ak by si si mal dať cenovku, čo by na ne stalo? ...môže byť kľúčom k peniazom a neobmedzenej moci. Keď raz vojdeš dovnútra, jediná cesta von je nohami napred. Robert De Niro a 50 Cent. Policajná mafia. V nedeľu o 20:30 na Pluske.